Richardson, Sasa, Rasson, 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 Taika, Thomas, Mosley. Nepřijeme zakončení titulového zápasu a zároveň aj toho záverečného, celého dnešného večera. Dámy a páni, ďakujeme všetkým bojovníkom, sponzorom, vám všetkým, ktorí ste prišli, publiku, organizátorom, v tom konečnom dôsledku aj záchranárskej službe, ktorú ste, chvála Bohu, nemuseli použiť. A veríme, že ten dnešný večer sa vám naozaj páčil, ak aspoň trošku áno, tak sa už teraz môžete tešiť na ďalšie lahôdky. Yeah.